Veríš tomu, že to bola náhoda? Áno. Po krátkom uvažovaní som pochopil, že to nemôže byť náhoda. Poďme spolu zistiť, prečo mal Rest spánkovú paralýzu. Pozrite si pozorne tento obrázok. Čo na ňom vidíte? Áno, presne tak, je tam Rest. Ale čo je na ňom podstatné? Pozrite sa pozorne. Aha, vidíte to? Áno, presne tak. Sú to jeho kúty. Ale spýtajme sa znova. Čo majú Restove kúty spoločné so spánkovou paralýzou? Zamyslite sa, čo má ešte kúty. Áno, presne tak, štvorec. Ale počkať. Stále nevieme, čo má spoločné štvorec s Restovou paralýzou. Čo má tvar kocky alebo štvorca? Porozmýšľajte. Miesto tejto skrine, ja tu mám takú skriňu, a miesto tej skrine bol v tom sne, bola proste polička s nejakou starou telkou jednotou. A bola v tom sne pustená a strašne priebano zrnela. Už ste si spomenuli? Áno, presne tak. Tento starý televízor má tvar stvorca. Kvôli tomuto televízoru mal Rest paralýzu. Ale prečo? Televízor je len vec, ktorá s tým nemá nič spoločné. Ale čo ak je ten televízor napadnutý zlým duchom, ktorý spôsobuje paralýzu? Ale kto by bol ten duch? Mohla to byť tá bytosť, čo za ním prišla v jeho paralýze. Pamätáte si, isto väčšina z vás si pamätá, jak som mal spánkovú paralýzu. Jak proste prišla za mnou v noci nejaká bytosť vyjebaná. Pozrime sa na tieto dve fotky. Vidíte ten rozdiel? Ja nie. To znamená, že tá fotka vpravo je Rest v minulom živote. Ale čo by robil Rest v prvej svetovej vojne? Áno, presne tak. V prvej svetovej vojne bol Rest vojak. V prvej svetovej vojne sa používali granáty, čo sa stane, ak granát vybuchne blízko vás, ale nezasiahnu vás črepiny. No predsa ako prvé vám bude zvoniť v ušiach. A ako druhé ostanete tak silno v šoku, že sa nebudete môcť hýbať. To teda vysvetľuje ten Restov pocit, keď mal paralýzu, boli to len obyčajné spomienky. Tak teda čo bola tá bytosť, čo navštívila Resta, keď spal? Áno, bol to sám Rest z minulosti. Pozrite sa na túto fotku, ktorá hovorí za všetko. Ale čo sa snažil Rest z minulosti odkázať Restovi z prítomnosti? To sa už snáď nikdy nedozvieme. Ešte stále veríte, že to bola náhoda? Ak áno, mám tu ešte pre vás pár dôkazov. Ako sa volá Rest? Michal Adámik. Zadajme do Google vyhľadávača m.Adámik. Vidíte to, čo ja? Áno, obyčajný pomník, ale pozrime sa na tento obrázok bližšie. Tu je pochovaný Rest z prvej svetovej vojny. Aby to nebolo podozrivé, tak si zmenil vek a pohlavie na pomníku. A všimnite si ten epitaf, majú Rest in Peace. Vidíte to, čo ja? Je tam napísané Rest. To nemôže byť náhoda. Rest si dal meno podľa svojho náhrobku. Dokonca sa aj priznal. A nick sa ti určil, keď si mal proste defaultný nick, tak si mal podľa skinu. A ja som bol hrob. A tam bol na hrobe bol napísané, že Rest in Peace. Takže mi to dal nick, že Rest in Peace. Na tomto videu vidíte nezvrátiteľný dôkaz. Takže Rest má viac životov a chodí sa plašiť do budúcnosti. Spočiatku som tomu neverila ani ja, ale postupom času som to začala chápať. Rest nie je normálny človek. Rest žije niekoľko životov za sebou a kto vie, koľko ich ešte žiť bude. Ďakujem za pozornosť. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine.
shock your soul, seal your doom.